Takže vás vítam na nového videa. Dneska si zahráme Rivals znova. No, viete, že už sme tu. Som si aj kúpil nové veci, napríklad pas nový. Už má aj tento tu. Glitchový pas. Mám aj nové zbranie, ukážem vám ich. Takýto vrep mám nový. Ku tomu som ešte získal spear a na neho takýto vrep. Máme takýto skin. A Gleber získal tiež. OK. Takže my môžeme ísť ďalej. Už konečne hrať. Neviem, či sa niekto ku mne pripojí, lebo to by bolo ľahké. No poď, neboj sa. Takže ideme na to, dáme arénu. Klasika. Vidia, že som získal nové skiny napríklad na RPG, Gunblade, tu dáme si snajperku, spray. Susedia nám tu púšťajú hudby, neviem, či to počujete, ale robí to hluk. Som nechcel grať prej. Medkitka. Ahoj Matička. Neviem, že počuť taká hudba, ale hej, to naši susedia púšťajú, takže OK, máme ho. Máme ho. Dobre. Furt skúša iné taktiky, iné miesta furt. Snajperak, takisto ako ja. Ale nie je Robuxak. No tak asi je, keď má Robuxový skin Marko. Ťuťko. OK, mám ho. On hackuje. Jak? Jak mohol? Má vedieť, kde vyskočím. To nemohol vedieť. On hackuje, on vidí. Mám ho. To je docela jednoduché. No, zapneme. Niekto tu na mne je nebezpečný. Takže aj nové skiny môžete vidieť. Napríklad tu je na spray, takáto na umývanie riadu. No nie riadu, napríklad na sklo a tak. Čo, veď som bol za stenou? To je jedno. Potom natočím ešte jedno kolo a ukončím to, lebo dneska moc dlho nechcem byť na mobile, chcem byť skôr vonku. Takže pôjdem von. Takže potom už iba jedno kolo a idem von. Takže rád som vás videl. Takže potom na konci poviem, že rád som vás videl. Jak? On je tam. On chcel nalakať.
OK, poďme posledné kolo a potom sa s vami rozlučím. To duels. Nazdar chlapče, ideme? Ne, tak nejdeme. A ešte vám ukážem, aké emoty získate. To získate prvý emot tento tu. Takýto, že akože sa chcete skryť pred policajtami a potom takéto policajné auto získate. To policajné auto sa mi spáči zatiaľ najviac ze všetkých, ktoré mám. No, poďte niekto. To porazím jak šľach. Skladaj s gameplayom. A bude hrošiť s gameplayom. Bereme RPGčko. Sprej. A si tam Frazery. Som vám chcel tiež ukázať. Bongoľa. Bongo ča. YouTube, keď toto, čo som teraz spieval, je nadávka, tak sa prepáč, ale ja som nevedel, že to je nadávka. Bongoľa. Bongo ča. Tá na to lieci jak... Niu. Ja teraz o chvíľu budem končiť po tomto kole. Som trošku ticho, lebo sa sústredím do hry. Jej. No, ľudia, takže som ešte chcel povedať, že dávajte určite lajky a odbery. Najviac sa mi páči asi ten skin, ktorý mám na spray. Tento tu. A toto asi prehrám. Viete čo, ľudia? Možno zahrám aj tretie kolo, ale asi nie. No. Pozor. Fú, ona sa sekala jak strašne. Sekala. Bongoľa. Bongo ča. Prečo mi to neskočilo? Ľudia, to je nebezpečné. No kde si? Tribiny. Krásne cerskové. Bongoľa. Bongo ča. Bongoľa. Bongo ča. Bongoľa. Bongo ča. 380. Bongoľa. Bongo ča. No kde si? Čo sa tak bojí? Prečo sa tak bojí? Jak ma mohla dať s fickami?
Mám trošku podozrivé, že hackuje, lebo neviem, jak je možné, že tu lietala. A seka sa ale strašne. Strašne zalegovaná. Cítime, jak môže hrať. Mám ju. Pich. Bum. Bac. Paťa, paťa, bum. Bac. Posledné HPčko. Posledné. Yes. Tak ja sa s vami asi ľudia učím. Rád som vás videl a čau.